Dávaj. Že my... Je točené. Točené. Toto je odkaz pre slovenskú vládu. Naša ekonomika. Žigo, čo sa týka našej ekonomiky, nech píši, pretože Red Bull, na to, že Red Bull, vidím to, vidno to. Originál Ružomberok Cup. To sme vyhrali Naspäť, za záber krásne naspäť. 8. miesto. Záber naspäť. Nebolo to 8. miesto, ojebáva. Fakt ojebáva. Bolo to 9. Nie 5. Pretože oni majú horšie skóre ako my. A menej bodov. A menej bodov. Chápeš. A toto je pozdrav zo Slovenska. To je Marek Bulko. A toto je Laco Gal. Servus Môj. A toto je? To je Majky. To neujebal. Michal Majky Panis. Špenis. Toto je Robert Feč. To je Majky, to je on, to je Matúš. Ja som obranca slovenskej reprezentácie. Toto je Muka alias Moka. Toto je Maroš. Maroš alias Hegrid. Toto je Kropko alias Stredielko. Nie, alias Kvídu. And alias Žigo. Spodne Č. A vy ste kto? Ja neviem kto som, a ty si kto? Ja som ja. A ja som kto?